Ale šrotovné v čase krízy, v krízovom období považujem za šrotovanie štátneho rozpočtu a nie krízy, pán minister. Preto, lebo šrotovné na Slovensku nepomáha automobilkám, ktoré sú na Slovensku. Viac ako 98% aut sa vyváža do zahraničia. Čo vravím je to, že pomáhame zahraničným výrobcom. Úplne vám poviem, neviem, prečo by Slovensko malo dať miliardu alebo 2 miliardy korún na to, aby sa dovážali a predávali tu rumunské Dacie, aby sa tu predávali, dajme tomu, české Škodovky a Fábie. Jednoducho si myslím, že Slovensko nie je tak bohaté, aby takto si mohlo šafáriť s peniazmi. Toto je materiál, ktorý ste za 30 sekúnd zmiatli zo stola. Pán premiér povedal, že sme nič nepredložili. Tuto je 5 konkrétnych návrhov zákonov. Je to vo forme zákonov. Je to vo forme zákonov. Ale toto je vo forme zákonov. Pán minister, toto keď si prečítate, tak sú tam aj dopady na verejné financie. Samozrejme, všetko tu je špecifikované, všetko tu je vypočítané, má to svoju doložku presne tak, ako predvída zákon. Preto, lebo človeku je úplne jedno tomu, čo je prepustený, alebo ten, čo bude prepustený, či ten návrh príde zľava alebo správa. Podstatné je, aby ten návrh bol a aby zaberal. Toto je náš pohľad na krízu. Váš pohľad na krízu je odmietnúť všetko, čo príde zo strany opozície, potom si to možno o 5 mesiacov osvojíte. Jednoducho, ja si myslím, že touto schôdzou mimoriadnou aj odmietnutím ste prebrali totálne na seba plnú zodpovednosť za to, ako kríza bude na Slovensku prebiehať, aké budú dopady krízy. A tu je len treba novelu energetického zákona a zjednodušiť to. Aby tam tí, ktorí sú dneska dominanti na trhu, nemali také dominantné postavenie, aby to ozaj bola konkurencia. Tým pádom toto je najlepšie riešenie a vyhneme sa regulácii, vyhneme sa takým akože malé domácnosti, veľké domácnosti, jedných poškodíme, druhým pomôžeme. Viete, vždy tá hranica niekde je a nie vždy to pomôže ľuďom. Ale tvrdá konkurencia je najlepšia na znižovanie cien. Pozrite sa, kríza môže vzniknúť každý deň. Z technických dôvodov, politických alebo obchodných dôvodov. Podstatné je, že my sme ten čas pokrízový nevyužili na to, aby sme rozprudili v Únii veľkú debatu na diversifikácii zdrojov a diversifikácii prepravných trás. Namiesto toho, a to poviem kriticky, pán minister, či sa urazíte alebo nie, sme ponúkli Gazpromu, aby vstúpil do distribúcie plynu na Slovensku. Tomu Gazpromu. Čiže vláda nerobí dosť. Keď sme v takej situácii, v akej sme a do akej situácii ideme v roku 2009, čo sa týka hospodárstva, je pre mňa vyhodnotenie tohto tendera, podpísanie zmluvy nepochopiteľné a poviem voči ľuďom totálne kruté. Ľudia majú strach z prepúšťania, strach zo straty zamestnania, ako uživiť rodinu. Dennodenne počujeme desiatky a stovky prepustených ľudí a vy v čase takejto situácie na Slovensku si dovolíte podpísať zmluvu na mýto, ktoré je predražené o 6 miliard korún. Neskutočné. Na to, či škandál bude alebo škandál nebude, to nevráti 6 miliard korún. Zmluva je podpísaná. To je prvá vec. Druhá vec, podpísať zmluvu za 26 miliard korún a potom ísť pozrieť, že čo to za firmu vyhralo. Zisťovať o tejto firme. 26 miliard korún je strašne veľká čiastka na to, aby som vedel, s kým ho podpisujem. My sme ako poslanci urobili aj prieskum na NDS-ke. Len to sme prišli ako do partizánskeho bunkra. Nič neprezradíme. Členov komisie neprezradíme. Prečo ste ich vylúčili? Neprezradíme. Mal by sa ten tender zopakovať? Už je neskoro. Zmluva je podpísaná. Pravdepodobne sú tam sankcie za zrušenie vyššie ako samostatný tender. Rozprával tak pekne a tak dlho o PPP projektoch, že sa cítim, ako by som jazdil z Martina do Bratislavy už tunelom Dubná Skala Višňové, ale reálne stále sa tlačím pod Strečnom. Aby diváci vedeli, my s pánom ministrom vieme, o čom rozprávame a ja musím 2 vetami sa vrátiť do minulosti. My sme v roku 2003 a 2005 chceli realizovať projekty, navrhovali projekty PPP v hodnote 15 miliard korún, preto lebo je to veľmi riskantné, sú to najdrahšie peniaze a skúsenosti z Maďarska, z Poľska, čiže ukazovali, že treba byť veľmi opatrný. Vy ste vtedy na to zareagovali tak, vrátane teba, pán minister, že my svoju nemohúcnosť jasne a transparentne riadiť investičný proces pri výstavbe diaľnic chceme zakrývať projektami PPP. Vy dnes chcete cez PPP stavať diaľnice nie za 15 miliard korún ako my, ale za 150 miliard korún. Čas od plynovej krízy, aby sa pripravilo zásobníky plynu, reverzný chod, prepojenie plynovodov. Ak ja vravím o tom, že na Slovensku musíme v strednodobom alebo v krátkodobom horizonte dotiahnuť tretinu plynu zásoby Slovenska z iných zdrojov ako z Ruska, tak to myslím úplne vážne, preto lebo my sme na Slovensku dnes pripravení riešiť opatreniami len krátkodobú bezpečnosť, či reguláciu dodávok, alebo čerpanie zo zásobníkov, alebo reverzným chodom z Čiech. V podstate máme nedaleko rakúsky plynový úzol, máme
na stole prepoj pri Veľkom Krtíši. Jednoducho treba na týchto projektoch veľmi účinne pracovať a ak by Rusi zastavili znova plyn a že by bolo v Kapušanoch nula, treba sa normálne pozrieť vážne na dlhodobé kontrakty s Ruskom a prehodnotiť tieto dlhodobé kontrakty s Ruskom a tretinu dlhodobých kontraktov smerovať niekde inde do západnej Európy, tak ako to má urobené napríklad Česká republika. Ale ešte čo nám zostáva na Slovensku, čomu nevenujeme pozornosť a venujeme Nabuccu dlhodobo, je, že my máme, čo ja nazývam vnútorná diverzifikácia, alebo pod takým mojím názvom ani dolár naviac za plyn do Ruska. My na Slovensku máme obrovský potenciál biomasy a bioplynových staníc. Ťažké milióny odchádzajú denne za energie do Ruska. Tieto milióny točia ekonomiku v Rusku, a netočia na Slovensku. Ak by sme my dali takú zelenú, tejto zelenej energii, akú zelenú dostala jadrová energia, dokážeme na Slovensku vyrobiť až do 1 miliardy kubíkov plynu z bioplynových staníc, čo je nepretržitý proces. Pozrite sa, príprava alebo výber strategického investora pre tak veľkú investíciu, bavíme sa o 5-6 miliardách eur, prebehol takým tajným spôsobom. Ja sa k tomu nejdem vyjadrovať, v podstate žiaden výber nebol. Vy ste ešte do vlády, pán minister, s vlastným uznesením, že v januári začnete obstarávať strategický... Pán minister, dovolíte? Pán minister, vy ste ešte do vlády v decembri s tým uznesením, že v januári začnete hľadať, obstarávať, vyberať si strategického investora, odišli si z vlády s tým, že to bude ČEZ. A viete, akú zmluvu ste uzatvorili s ČEZom? Vlastnícky podiel 51% Slovenská republika, 49% ČEZ, hej? Javis a ČEZ. Manažerskú kontrolu nemáte. Takisto budete chodiť na kávu. Keď hovoríte, že k SPP nemáte, pozrite sa na predstavenstvo, nemáte manažerskú kontrolu. Keď hovoríte, že do SPP chodíte na kávu, aj tu budete chodiť na kávu, lebo bez Čechov sa v tejto nepohnete, bez súhlasu Českej strany sa nepohnete. To, čo zostalo vyčiernené, a to je klasika, to, čo zostalo vyčiernené, je napríklad, aký majetok vloží Javis, vravíte, že nehnuteľnosti, ja neviem, preto lebo toto ste vyčiernili v zmluve. Napríklad rozhodovanie dozornej rady je utajené, predstavenstvo je utajené, no neverejné pre nás, zvyšovanie základného imenia, ktoré má vplyv na premenu akcie, utajené, financovanie projektu. Nikdy nemôže byť porušený podiel. To už si tam financovanie, no to tu nenájdete. Financovanie, pozrite sa, predkupné právo na akcie utajené a napríklad opcie ČEZu, kedy Javis je povinný predať všetky akcie Javisu ČEZu, napríklad toto je tá zmluva, pán minister. Hej. Toto hovorí o tom, že kedy môže ČEZ uplatniť opciu a Javis je povinný vyhovieť. Hej. Toto je tam napísané, pán minister. Potom sa čudujete, pán minister, toto je o tom. Toto je o opcii ČEZu. No, z toho sa nedozvieme ani nič, pán minister, tak potom mi nevravte to, že všetko je to OK. Ja vám vravím, nemáte manažerskú kontrolu v ČEZe a v tejto spoločnosti nemáte, lebo ste predstavenstvo 3-3. Bez Čechov sa nepohnete, dáte si možno obidva kávičku. A k tým náhodám, pán Richter, že veľa náhod je u nás. Ibertax. Není v pozadí Ibertaxu GNT? Čistokrvná náhoda. Jachta pána ministra financií. Kto zarobil na kurze? Kurs 30,126. Nebolo to náhodou GNT? Toverkom. Obrovská zákazka od vlády Toverkomu. Súťaž na práva na šírenie digitálneho signálu. Ide digitálna televízia. Konateľ Ibertaxu nie je úplne náhodou zamestnancom Toverkomu? Čistá náhoda. Prima Print. Nie je za firmou Waltz Properties GNT. Idem ďalej. Fórum GNT. Ibertax GNT. Dobre, skúste povedať, čo nie je to troška veľa náhod? Pán Richter, čo poviete? Čo tým myslíte? Skúste povedať občanom. No, veľa náhod. Smer nám tu hovorí, že máme veľa náhod. Ale ja hovorím o náhodách najväčšie zákazky štátu. Vy ste ale, pán Janiš, pred chvíľkou povedali, respektíve spochybnili boj tohto kabinetu, ktorý odchádza o chvíľu s monopolom, a tvrdíte, že neregulovali nejako. To znamená, povedzme si smerom do budúcnosti. Aký bude postoj vlastne pravice SDK? Ak niekto povie v roku 2006, že monopóly majú neprimerané zisky a dodaním ich 25% namiesto 19 a Enel má 1 miliardu 400, to bolo veľa. V roku 2008 má 4 miliardy 997 a to je úplne v poriadku, pán minister. Pán minister, dovolíte, ja som vás neprerušoval. Je to normálne? Je to normálne a oni bojujú s monopolmi? Nie je to normálne.